Páza tréningu. Je sa masné koleno. Na kolena. Na kolena. Je. Na kolby. To je na kolby. No sú tie kože, ktoré smrdia, keď chodia autá. Guláš, choď na to. Prosím, ďalšie nejaké vyjadrenia? Nie. Tréningu, Bolia ťa kolena. stratégii, na preteky. Žiaden nemám. Poď natočiť ovi. Teraz hlavný bod programu, varenie guláša. Kto chce byť? Tréner a šéf-kuchár Peťo. Kapitán musí vedieť variť guláš. Takže poprosíme pár slov k tomu, že aké sú suroviny, ingrediencie. Suroviny sme dali, že všetkých 12 som vás tu pokrájal a trošku vás podusím, aby ste vládali na tom behu. Tak ako máte. A nahraj tam, že sme včera stretli v noci medveďa. K tomu sa kto vyjadri? Toto napríklad tu sa vyjadri, k tomu Pali. Teraz sme stretli medveďa. A teraz ho máme vlastne v tom guláši. Aj s stopami. Čiže už nemôžeme behať, lebo sú tu všade medvede. Čiže my sme už dobehali. Teraz záber na okolie. Tréner je prísny, parčia dobrá, slnko pečie, voda láka, takí čvirikajú. A pohár prázdny. No. Martin natočil nám prázdny pohár. Že proste tu je, ako tu sú solidní bežci, lebo tu sa nepije. No práve, že si už dopila. Vodu. Ale pitný režim musí byť. Víno mi daj. Víno chceš? Už je to